Radosť Pánova je našou silou, radosť Pánova je našou silou, radosť Pánova je našou silou, radujme sa všetci v ňom. Radosť Pánova je našou silou, radosť Pánova je našou silou, radosť Pánova je našou silou, radujme sa všetci v ňom. Tlieskajme rukami, chválme ho žalmami, hrajme mu huslami, chválme ho bubnami, tancujme pred Pánom, chválme ho cymbalom, radujme sa všetci v ňom. Radosť Pánova je našou silou, radosť Pánova je našou silou, radosť Pánova je našou silou, radujme sa všetci v ňom. Radosť Pánova je našou silou, radosť Pánova je našou silou, radosť Pánova je našou silou, radujme sa všetci v ňom. Ahojte, dnes som si priniesla tento starý, pokazený, rozbitý budík a tento nový budík. Tento starý budík vám asi už nebude ukazovať čas, lebo je rozbitý a ani vám nezazvoní, keď si ho nastavíte. Ale tento nový budík vám ukazuje správny čas a keď si ho nastavíte, tak vás aj zobudí. Tento rozbitý budík je ako ľudia, ktorí nepoznajú Pána Ježiša a robia rozličné zlé veci. A tento budík je ako ľudia, ktorí poznajú Pána Ježiša a žijú s ním. A Pán Boh hovorí, aby sme ľuďom, ktorí ho nepoznajú, o ňom rozprávali. A to sa píše aj v 1. liste Petra, v 2. kapitole a v 12. verši. Vaše správanie medzi pohanmi nech je vzorné, aby vidieť vaše dobré skutky, oslavovali Boha v deň navštívenia preto, prečo vás teraz ohovárajú ako zločincov. Po svete máme veľa ľudí, s ktorými sa stretávame, napríklad v škole alebo v práci s rozličnými ľuďmi a pre nich môžeme byť svetlom a rozprávať im o Pánu Bohu. A možno keď ste uverili v Pána Ježiša, tak sa vám stalo, že rôzni ľudia vami opovrhovali. Mne sa to stalo, keď som začala chodiť na mládež, tak moji spolužiaci so mnou opovrhovali a hovorili, že ja sa stále modlím a ja musím stále chodiť do kostola a stále o Pánu Bohu niečo proste hovorili. A tak ma to trochu zraňovalo, ale verila som Pánu Bohu a som veľmi vďačná, že mi dával veľkú odvahu. A teraz na mládež z mojej triedy chodíme 3 baby a je to úplne úžasné proste, teším sa z toho, že mi Pán Boh dával veľkú silu. A teraz je to proste úplne úžasné a teším sa na mládež každý piatok, lebo tam trávime spolu čas, spolu sa modlíme, spolu spievame a spolu sa aj hráme. A Pán Boh miluje každého jedného z nás a on nám zasľubuje, že bude stále s nami. A takto hovorí aj v Izajašovi v 43. kapitole a v 2. verši. Keď pôjdeš cez vodu, budem s tebou. A keď cez rieky, nezaplavia ťa. Keď budeš kráčať cez oheň, nezhoríš. Ani plameň ťa nespáli. Pán Boh zasľubuje, že bude stále s nami, že on nás miluje, on je Boh, ktorý je mocný a bude vždy s nami. A tak vás pozbudzujem, aby ste sa nehambili hovoriť druhým ľuďom o Pánu Bohu a je to úžasné a potom s tým človekom, ktorému budete rozprávať, môže uveriť a raz sa s ním môže stretnúť v nebi a je to úplne úžasné, takže vás k tomu pozbudzujem a zatiaľ sa majte.